pozdravu a úvodu ešte patrí také dotvorenie o pána Lukáša Pernémovi, dlhého pracovníka Slovenského literárneho ústavu Matice Slovenskej. Tak prosím, ktorý sa to prihotovil a pozdravil nás. Vážení priatelia, predstaviteľe občianskeho združenia Ivanky Hrebetovej Borikovej, predstaviteľe evangelických cirkví, predstaviteľe obcí Hrbovce a Sobotište, milí matičiari a ďalší organizátori a spoluorganizátori, no a keďže sme chráme, tak aj bratia a sestry. V prvom rade vám chcem poďakovať za pozvanie na vaše milé podujatie a aj za možnosť na ňom aktívne participovať. Na poslednej diskusii s predsedom Matice Slovenskej som pripomenul, ako veľmi dôležité je pre kultúrnu stavbu národa práve organizácia kultúry zdola. A práve podujatia, ako je toto vaše, si zaslúžia obdiv. Pripomíname si ním hneď tri významné osobnosti slovenských dejín. Vynikajúceho dôstojníka, tajomníka prvej Slovenskej národnej rady, Daniela Jaroslava Borika, prvú slovenskú vojenskú lekárku a národnú voditeľku Johanku Hrebetovú Borikovú a napokon zakladateľa slovenského, ale aj stredoeurópskeho družstevníctva, taktiež národného voditeľa Samuela Jurkoviča. Posledného menovaného sme si už v tejto lokalite už raz pripomenuli prostredníctvom špeciálnej konferencie. Rok 2022 stanovila Matica Slovenska pre dvojstoročnice za rok odkazu Štúrovcov. Štúrovci a národní buditelia 19. storočia stáli pri základoch našej štátnosti. Stáli pri základných štátotvorných dokumentoch ako žiadosti slovenského národa a neskôr memorandum národa slovenského. Ako aj pri vzniku Slovenskej národnej rady, ktorá funguje prakticky dodnes. Kodifikovali jazyk a vytvorili základy slovenskej národnej kultúry tvorbou prózy, poézie a napokon aj drámy. Stáli pri vzniku slovenskej literárnej kritiky, eseistiky a zasadili sa aj o vznik prvých kultúrnych a vzdelávacích inštitúcií. Matica Slovenska si toho roku pripomenula osobnosti ako Janko Francisci, Štefan Marko Raxner, Janko Král, Jan Rotarius a ďalších známych i menej známych Štúrovcov. Medzi tieto osobnosti nepochybne patria aj osobnosti, ktoré vy, rodáci zo Sobotišťa a Hrboviec, dnes dávate hold. Johanke Hrebetovej Borikovej, ktorá má toho roku 210. výročie, sme pripravili biografický výsek článku na stránke matica.sk. Odkaz Daniela Jaroslava Borika si len prednedávno pripomenuli matiční divadelníci a pripomenul si ho i dnes. A napokon budem veľmi rád, keď si na pôde Matice Slovenskej alebo u vás v našich rodných obciach pripomenieme budúci rok aj pána Samuela Jurkoviča. Ideá družstevníctva, ktorú práve Jurkovič vyzbíral, vznikla nezávisle od seba na dvoch miestach približne rovnakom čase. Jednak v Anglicku, kde družstevníctvo etablovalo utopista Robert Owen, a paradoxne úplne nezávisle od seba v Sobotišti, kde založil prvé úberové družstvo spolu gazdovským práve Samuel Jurkovič. Máte byť teda skutočne, na koho hrbí to hrbí, pretože bol naozaj skutočne významný čin v rámci celých slovenských dejín. Na záver zacitujem Jana Palárika, ktorý vystrihoval organizáciu kultúry pre celý národný život na sledujúcich slovách. Ako vzdelanosť, na ktorého národa zrkadlí a odpleskuje sa obzvlášť v jeho spoločenskom živote, tak z druhej strany spoločenskosť je nevyhnutný prostriedok vzdelávania národa. Kde spoločenského života nie je, tam môžu síce nachrátiť sa tak, ktorí uvedomení osvietenejší jednotlivci, ale sú to iba jednotlivci, ľud, čiže národ sám zostáva tu na surovou masou, koniec citát. A práve podobnými podujatiami ukazujeme, že nie sme iba onou surovou masou individualistov, ale ide nám všetkým spoločného rozvoja našej národnej kultúry. Ďakujem vám, priateľia.